aj nejaký rap daj. Sneak, get out of here, fuck my star, freeze the mark, bit of bar. Dobre, ideme na to. Get up! Get up, ha ha ha. Dobre, ideme na to. Fina, tina, wada, delina, can you give me time to swear to get to my life? Welcome to Giption, okay? How you doing, Mr. Počkaj, ešte není. Cicka? To je dlhá. No, ideme na to. Dobre, ideme na to. Nahraj mi len nohy. No, nohy. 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 Nahraj mi. Nahraj. Je báb, sa tak robí. No. Čo si spravil? Ideme. Prečo si ho preč? Deňa kaka, duk. Dobre sa mám, chalani ma poznajú, behám hore dole. Skáče. Pes nejakú básničku nejakú pes. Hej? Dobre. Brbáme si. Nie. Abraham asi, ja sa polepší. To není básnička. Ti sa polepší. Z 1000 rodov. Raz show. A poslýkrát. Pokus olávať. Na vaše výcitky. Neme. A ideme. Ja to dám na YouTube, uvidíš. Tak mi povedz, láska moja. Nechoďte výčitky, zúdneme. Uj, ty buzera. Ty si plnul. Hepa. Dobre, vypni to. Ja som pustím línie. Neviem. Jaro! Jedem ti sestru. Keď toto spravíš. Fuj, vlastnú sestru. Jo, Zlatko. Otvoriť ju. Ma nahrával teraz, ak som spieval. Vyvážiš to pekne, Jaro, lebo ti jednu... YouTube. Za pečku. Ale čo robil? Nie, ja som aj Big Boss robil. Ste púkali. Som robil sa, debila som sa robil. Ale Nie. ty to mám pleť. Tak ako ja. Dávaj, vypni to už, ja to chci dať na YouTube. Pusti mi to, nevymáš. Nie. Kde mám? Jaro, skús. Neboj sa, ja som čo. Hej. Čo si? Idem nabiť. To veď ja prídem, čo je? To čo nahrávaš, jak je? Ale ide so mnou, jo? That was some bullshit, mate. He got it. Oh.
So eaten the kunan. Nan blöppen. Blöppen. Muak wat nu wama way. Wama way. Mama way. Я как причина. Ты что доудить? Hello. Фу, чё? А? A on bolo tam ešte také, že... No, viete... No. Teraz to tak poležie. Tá, ja neviem, toto jedlo je také... Nenasytné, akože dá sa povedať, ale... Prepáčte. Ale akože je to v poriadku aj s tým... Neviem, jak sa to volá, ale v pohode. Ale dá sa, no, počkajte. Toto mäso je dobre vypracované, boky. Boky. Dal by som je tak tú 6. Teraz idem také iné jedlo skúsiť. Čo toto robí? Toto je než moc, to je mäso ešte aj. No takže 10 dávam na to. To ešte raz, bo to také viete, že... Pardon. Hladný som, preto som tu prišiel. Dobre to je. Kto by nezjedol, keď má hladné takto. Myslíte si, čo chcete. Obleca, ideme. Tak ide so mnou? Dojem do piči a idem. Tak ja potom prídem naspäť. Kde? Tu. Kde idem? Idem i odniesť a prídem. Počkaj. Tak aj tak ješ. No a čo? Tak keď sa naješ, nie? Nie, ja tak potom nemôžem. Ja tam si hrajú. Nie, to ťa prevadí. Už je... Bož. Mám vedku. Čapte!